Na severovýchode Slovenska sa šíri žltačka, paradoxne najviac v oblasti, kde nemajú infekčné oddelenia. Na východe Slovenska sa pre epidémiu žltačky začala šíriť panika. Nákaza sa objavila v regióne, kde nemajú žiadne infekčné oddelenie. V okresoch Snina, Humenné a Medzilaborce sa už nakazilo takmer 120 ľudí. Žltačka sa šíri aj v rómskych osadách. Tamojší obyvatelia sú nahnevaní, že zo šírenia nákazy obviňujú práve ich. Vchádzame do jednej zo základných škôl v Snine. So žltačkou bojujú aj tu. V celej budove cítime chlór. Riaditeľ dokonca pre epidémiu zvolal aj mimoriadne rodičovské združenie. V triede, pri vchode do jedálne aj pred dverami toaliet sú nádoby s chlórovanou vodou. Si umýje ruky, opláchne si ich ešte raz v čistej vode. V základnej škole na Komenského ulici v Snine zaznamenali žltačku u 2 žiakov. Dezinfikujeme všetky priestory, chodby, proste triedy, sociálne zariadenia. Informovali sme rodičov. Aj keď ochoreli prevažne deti, nakazení sú aj dospelí. Hygienici už poslali 5 základným školám v regióne odporúčania, ako vykonávať protiepidemické opatrenia. Okrem podlah sociálnych zariadení sa v triedách, na chodbách a všade na každých dverách dezinfikujú kľučky. Nákaza sa ale šíri aj v osadách. Tunajší obyvatelia tvrdia, že na hygienu dbajú a nepáči sa im, že ich niektorí obviňujú z jej šírenia. A naše cesty sú čisté. My žijeme čisto, my máme vodu, máme všetko, máme mydlo, my známe, jak sa máme správať. Špinavá som na dvore? Aj na tomto sídlisku je niekoľko detí so žltačkou. Miestny nám povedal, že s hygienou to tu nie je najlepšie. Kto robí toto špinu? Oni sebe sami robia. Vieme, že asi 2-3 deti tu majú. Inkubačná doba u hepatitídy typu A je 15 až 50 dní. Liečba trvá 4 až 8 týždňov. Každý, u koho sa hepatitída potvrdí, by mal zostať izolovaný na infekčnom oddelení. V tomto regióne však žiadne nie je. Michalovca je zaplnené, takže až do Prešova. Podľa hygienikov sa žltačka objavuje pravidelne. Ide o chorobu špinavých rúk. Odporúčajú preto prísnu hygienu a samozrejme očkovanie u tých, ktorí sa s týmto vírusom ešte nestretli. Potvrdilo sa nám teda, že takýto epidemický výskyt hepatitíd sa opakuje v 5-ročných intervaloch. Zo Sniny Katarína Kleknerová, televízia JOJ.